To, mal som pištolečku, nech sa páči.
chodil. Pán Boh ma potrestal, pán Boh ma potrestal, dom vody ma hodie. Pekne. Takže priatelia, my pôjdeme pomaličky ďalej, trošku zvolníme tempo. A toto je tiež jedna z tých pesničiek, ktoré možno hráme druhýkrát na verejnom koncerte, tak nám držte palce a keď nie, tak tlieskajte, aspoň to nám pomôže. Takže spomalíme na Moštenskej veži, nech sa páči. Tatičko, už mi svadbu sroja, našli mi šupája, koníčky napája. Mamička, tatičko, nič ma s ním nespája, našli mi šupája, koníčky napája. Mamička, tatičko, nič ma s ním nespája. Dceruška, dceruška, my ti chceme dobre. Veď on je bohatý, má peniaze druhé. Má veľký kus pola, štyri krávy vola. Tiež koní dva páry, dobre sa mu darí. Má veľký kus pola, štyri krávy vola. Tiež honí dva páry, dobre sa mu darí. Sám zmieriť.
Ďakujeme veľmi pekne. Priatelia, keď tu vidím malo detí, tak to môžem teraz povedať, lebo ako bolo už po desiatej. Pani učiteľka sa pýta svojho žiaka a vraví, vieš, kto to bol? Komenský? No, neviem. No, tak to bude Peťka. Pani učiteľka, počkajte. A viete, kto je Zuzana? Neviem. Tak by ste sa mali spýtať vlastného manžela. Takže Zuzka bola asi milenka. Ideme ďalej z Vesela, toto je zase z nášho druhého CD. Už je od obeda, nech sa páči. Čakaj na Mošteckom moste, pošlem ti berečko na rybacom chvoste. Pošlem ti berečko na rybacom chvoste. Ďakujeme veľmi pekne. Tak skúsme si dať takú, že aby ste neboli veselé, aby ste boli smutné, ale radšej nie. Usmievajte sa, spievajte si s nami. Teraz si dáme, aby ste si s nami zaspievali. Tuto určite z vás každý pozná. Zaspievajte si, bude vám teplejšie a možno prestane pršať. Ale má aj ubíľa, že som ešte malá.
uloží. Aby si ty vedel, že sa mamky nebojím. Aby si ty vedel, že sa mamky nebojím. Vyzuj si ty čižmičky, kabanaj nohavičky. Vyzuj si ty čižmičky, kabanaj nohavičky. Ďakujeme veľmi pekne. Takže nám sa Vlastička stratila z dohľadu a ona slúbila, že pôjde hrať, ale zase to dopadlo vo Výčape, isto bude vo Výčape. Takže vo Výčape ho nevidím. Ak niekto vie, či to je ešte pani slečna Mudríková, to je vyzvanie pre slobodných chalanov, že slečna Mudríková môže sa pomaly dostaviť tuto ku nám. My si dáme jednu a potom poslednú a my odídeme na chvíľku sa občerstviť chlebíkom a ideme ďalej. A keď teraz začala tá sezóna toho mája, za chvíľočku už bude nová brinza, tak prišla taká pani moderátorka na salaš a vraví Bačovi: Bača, povedzte nám nejakú takú veselú príhodu, čo sa vám tu stalo, tak aby som vedela napísať do novín. A on vraví: Pani moja zlatá, vždy takto na jar, keď vyženeme ovce, sa nám minulý rok jedna stratila. Sme už 4 dni hľadali a keď sme ju našli, tak sme ju všetci od radosti pomilovali. A ono vraví: Pane, to tam nemôžem napísať do novín, to ako by to toto bolo. Neviete niečo iné? No viem, raz som sa stratil ja. Dobre, ideme ďalej. Toto je úvodná pesnička z nášho druhého CD. Javorové liste, usmiali ste sa na mňa, to je dobré znamenie. Nech sa páči, len a len pre vás, Javorové liste. Že na mňa
Ďakujem veľmi pekne. Takže priatelia, máme tu lastičku, ja ešte chvíľku nechám v napätí, lebo túto pesničku v tomto kolečku už musíme dať. My sme boli pozvaní na východ. Tak sme trénovali pesničku na východ, potom ten východ zrušili, tak sme ju nedotrénovali. Potom sme ju zase začali, lebo znova volali, že teda áno. A na konci sa chalani dohodli, že chlapci, uhrať to uhráme, ale to neupijeme. To je ako na východe je to skoro nemožné, len Terchovani raz remizovali. Takže sme to vzdali, ale túto pesničku už keď máme nachystanú na východ, tak ju dáme tu na vás a Milan ho niekomu venuje. Ja by som chcel poďakovať Jankovi Kuchárovič, že mi mu tak napomenul, keď sme minule spolu hrali. Takže pre Janka a pre všetkých pod tými dážnikmi, striežkami, takže nech sa páči, šofére, šofére. Všetci ľudia hravia, že sú to zbojníci. Všetci ľudia hravia,
že sú to zbojníci. Nie sú to zbojníci, sú to mošteniania, čo vínečko pijú do skorého rána. Čo vínečko pijú do skorého rána. Sekerku som zaťal, milú som miloval, takú frajárku mám, jak by ju maloval. Takú frajárku mám, jak by ju maloval. Srdiečka jedného budeme zabíjať jeden za druhého, budeme zabíjať jeden za druhého, jeden za druhého, všetci za jedného, pretože sme chlapci z Mošenca Horného, pretože sme chlapci z Mošenca Horného. Pofúkuj, povievaj, vetríček voňavý, poráňaj, pozrážaj, rosičku pred nami, poráňaj, pozrážaj, rosičku pred nami.
že by som si skorej frajera videla. Že by som si skorej frajera videla. Ulica, ulica, Moščenská ulica, tak mi vychovala nevestu vdovica. Tam mi vychovala nevestu vdovica. Dobre, takže priateľa, ďakujeme za potlesk. Ako si sme to s biedou dali. A ideme ďalej. Tuto určite poznáte, tak si s nami zaspievajte. Tá slepička, Kropenatá. Sme sa usmiali aj my. Takže ideme ďalej. Ešte som bol v prostred dvora. Musíme to nájsť. A ideme ďalej. Nech sa páči.
začala. Počkaj, že moja milá, na mňa sa nehnevaj, keď sa zo sveta vrátim, vezmem ťa pred oltár. Keď sa zo sveta vrátim, vezmem ťa pred oltár. Čie sú to konie vrané, na dvore, že s nimi žiaden šuhaj po poli neorie. Že s nimi žiaden šuhaj po poli neorie. Čie, že by oni boli, moje sú, moje sú. Oni ma s mojou milou pred oltár poniesú. Oni ma s mojou milou pred oltár poniesú. Ďakujeme veľmi pekne a ako som spomínal, priatelia, my sa s vami už rozlúčime touto pesničkou. A je to pesnička klasická, takže keď si ja zaspievam, kto vie spieva, kto nevie, tlieska dážnikom. Či ako to bolo, Vlastička? Vlastička, ukážim, ako sa tlieska dážnikom. Tak sa tlieska dážnikom. No máme novú mažoretku ináč. Dobre, keď si ja zaspievam, ešte pri mesiačku, priatelia, ďakujeme. Niekedy na budúce, dovidenia. Yeah.
ma nevezmeš tento rok za ženu. Nedávaj mi rožu, keď si ľúbiť prestal. Za falošnú lásku by ťa Pán Boh strestal. Nedávaj mi rožu, keď si ľúbiť prestal. Za falošnú lásku by ťa Pán Boh strestal. Vážení priatelia, ľúčia sa s vami moštenskí pajtaši. Dnes správa Peter Belák, druhý najstarší člen kapely Milan Singel, čerstvý skoroženáč Martin Lieskovský, najmladší člen Mirko Janek a moja maličkosť Jaroslav Riesenský. Ahojte, ďakujeme.